Dobrý deň, milí diváci, pozdravujeme vás. Moje meno je Zora Vypušťáková, pôsobím ako life a business coach, etikoterapeut a mediátor a vytváram spolu s mojim manželom pre ľudí, ktorí prechádzajú osobnou zmenou, priestor pre zmenu. A dnes vítam svoju hostku Petru Čižmárikovú, umeleckým menom Petra Emanuel Rey, ktorá pôsobí ako sprievodkyňa žien a teda aj ľudí, ale hlavne teda žien, ako som ja zaregistrovala. Takže Peťka, poprosím ťa, povedz niečo o sebe. Ako si ty vlastne prišla k tomuto nádhernému povolaniu a dá sa povedať, že aj k takej vnútornej misii? Mhm. Ahoj Zori, pozdravujem ťa, ďakujem za uvítanie. Ako som prišla k svojmu povolaniu? Ja by som povedala, že ono ma to tak same vedie, to bytie, ten život a tie situácie, do ktorých som sa vlastne v živote dostávala, tak ma doviedli k tomu, kde som dnes. Že je to také prirodzené, ako keby nebolo ani akej cesty, pretože život nás vedie, a som taká aj moja skúsenosť, že buď robíme niečo dobrovoľne a robíme to z rozhodnutia, z tej takej nejakej možno múdrosti, zrelosti, alebo sme mali takú výchovu, že sme naučení robiť veci tak prospešne pre nás, alebo sa nám podarilo nejako tomu vyhnúť a potom tým pádom nás chcela som povedať, že zovizo, lebo som v Nemecku, tak ma to nejako prepína do nemčiny, nevadí. A tak nás ten život donúti cez tie situácie a väčšinou je to cez vzťahy, aspoň minimálne u mňa cez vzťahy. A tie vzťahy sú také pekné, pravdivé zrkadlo, že a kde som to, čo zase vymýšľam, čo robím, kde robím, odkiaľ to ide. A vlastne takto nejako by som to povedala, že nás jednoducho život k tomu dovedie a mňa doviedol a vedie stále a ukazuje mi pravdivo a kladie mi nové otázky. Áno. Ako to chcem, aby som mohla žiť spokojne, zdravo, by som povedala, ako keby psychicky zdravo, fyzicky zdravo, mentálne zdravo. A proste nám to život vždy ukazuje cez niečo. My dve sme sa stretli pred 3 rokmi zhruba, keď ja som tiež už prechádzala nejakú tú dobu tou vlastnou osobnou zmenou a je to taký proces, každému to trvá nejaký ten životný úsek. U mňa to začalo veľmi intenzívne asi 10 rokov spätne, keď som mala riadiť veľa ľudí a potrebovala som vlastne ako keby sa ukotviť v tých zručnostiach, aby som vytvárala tú pohodu na pracovisku a tú dobrú atmosféru. A pochopila som, že sme bytosti, ktoré si nosíme emócie a svoje myšlienky z domu do práce a z práce domov. A tak som sa začala samozdelávať v tejto oblasti. A postupne sa to stalo takým mojim hobby a neskôr prišla myšlienka venovať sa tomu naplno. A viem, že ty si prechádzala tiež niečím podobným, keďže pôvodne si pedagogického vzdelania a Mhm. máš teda jazykové znalosti krásne. Tak povedz, ako to vlastne bolo, že si sa vlastne z toho pedagogického prostredia nejako dostala práve k tejto oblasti, ktorú Mhm. poskytuješ teraz svojim klientom. Mhm. Ja si tak nejak uvedomujem, že už keď som chcela ísť na vysokú školu, ja som sa nejak vnútorne cítila, že sa chcem ďalej rozvíjať, že ma to vždy tak vnútorne viedlo. Ja sa vnímam ako takého študenta, väčšného nekonečného života a zároveň učiteľa. Ja som naozaj učiteľ, ja v kuse učím a dávam pozor na to, aby som neučila, keď si to niekto neprosí, aby som učila, ale tak mám tu také nejaké to vnútorné zameranie, nejaký ten dar alebo niečo, čo je mi automaticky prirodzené, že zameriam tú pozornosť na niečo, čo sa dá vylepšiť, opraviť, zmeniť. A už keď som mala no, v tom nejakom tom veku 15 aj skôr možno, lákalo ma to vždy k vzťahom, k prírodným veciam, teda vzťahom a tým takým tým ma zaujímal mozog ako taký. Mi nešlo do hlavy, že, že to musí byť nejako inak. Ako, tam som si už kladla otázky v takom veku. A potom som rozmýšľala, že by som šla študovať etiku spolu s nemčinou, lebo nevedela som, čo po strednej škole to bolo také, netušila som, ale vždy ma to ťahalo k tomu dovnútra. A dovnútra k zahlbovaniu sa, zamýšľaniu sa, za slova, za myseľ. A vlastne to robím celý život. A je to vlastne jedno, či to robím v nemeckom jazyku, ktorý som vyštudovala na tej pedagogickej, ako teda by som mohla byť pedagóg. A
aj v tom, to je vlastne u mňa ako keby jedno, že či je to nemecký jazyk, alebo je to čokoľvek v živote, ja sa zamýšľam za tie veci idem. A vždy sa aj ľudí pýtam, keď niečo povedia, kto to povedal? Kto to Mhm. povedal? Odkiaľ? Že vlastne žijeme v nejakom oblaku a veríme, že je pravdivý, tak by som to možno povedala. Aj keď neviem, či som zodpovedala tvoju otázku. Určite áno, určite áno. Ja vnímam, že veľa ľudí prechádza vlastne takouto osobnou transformáciou a mení aj svoje pôvodné povolania. Ja som napríklad povolaním právnik a v podstate už v takom mladom veku, hneď po skončení školy som si uvedomila, že mám v sebe také tie schopnosti ľudí zbližovať a spájať, prepájať. A začalo to ešte tým, že som sedela na súde s ľuďmi, ktorých som mala rozviesť, ale v podstate sme tam čakali 2 hodiny a tou prírodzenou diskusiou sme vlastne uzavreli vnútorné aj ozajstné dohody, ako vlastne budeme potom ďalej pracovať v tých rodinách s tými témami, ako je styk s dieťaťom, alebo povedzme bezpodielové spoluvlastníctvo manželov. A týmto vlastne začalo, že vlastne máme v sebe nejaké schopnosti, ktoré je potrebné dávať von zo seba, nenechávať si to iba pre seba. A preto vlastne dnes aj vidím priestor v tej vzťahovej mediácii, lebo tie konflikty, ktoré vznikajú v ľuďoch vnútri, sa potom prejavujú na vonok. No a to, čo vnímame teraz veľmi intenzívne, je podľa mňa to utrpenie, ktoré ľudia prežívajú vo svojom vnútri a je to trochu iné, ako to bolo pri tých starších generáciách. Všimol som si napríklad, že naši predkovia, napríklad starí rodičia, prežívali úplne iné veci a boli spojené ako následok, povedzme, s konfliktom vojnovým, povedzme, s potrebou naplnenia svojich bazálnych potrieb, čiže strach z nedostatku. No a naši rodičia, ktorí vlastne dnes možno ešte niektorým žijú, majú povedzme 70 rokov, alebo taký priemerný vek môže byť okolo tej 70, tak tí zase prežívali veľmi silný odpor vtedy s aktuálnym politickým režimom, samozrejme s tým spojené emócie, s možnosťou nenaplnenia napríklad štúdia toho, čo chcú a byť vlastne autentickými v tom živote. To bol prípad viacerých ľudí, čo poznám v živote, že nemohli fakt dovoliť si študovať aj istým smerom, kam ich to volá, ale museli robiť to, čo im bolo dovolené tým režimom. No a teraz si predstav, že my prežívame niečo úplne iné. My vlastne máme iné problémy ako tie generácie pred nami, tí naši predkovia. Ja som si všimla, že máme napríklad snahu vyhovieť každému, alebo nevieme si nastaviť hranice. A potom to prežívame ako depresie, úzkosti, ako vyhorenie. A často máme také nereálne očakávania. A potom sa nám to začne somatizovať na tele a máme možno až závažné poruchy, napríklad poruchy príjmu potravy, máme alergie, exémy, odpor vlastne, čo sa prejavuje odporom k tým situáciám a k tomu životu samému. Pretože sa sami nevnímame. Presne tak. A Potlačené. áno, áno, chcela som dopovedať, že verím tomu, že aj ty máš vlastne takéto situácie u svojich ľudí a klientov, s ktorými vlastne prichádzaš do styku. A ako to vidíš ty? Čo by mohlo týmto ľuďom vlastne tak globálne, keď sa na to pozrieme, pomôcť? A za mňa seba rozvíjanie, seba spoznávanie, seba uvedomovanie, hľadanie tých príčin v zmysle uvedomenia si ich, že niečo sa mi deje pre niečo, že to není len tak. Že sa mi to deje ako nejaký odraz toho, čo je v mojom vnútri, neuvidené a sa mi to premieta do vonkajšieho sveta a musím sa na to pozrieť, že aha, to hovorí niečo o mne. Čo to tvorím, čo to projektujem, čo to vytváram a že ja som ten, kto si to môže cez tie situácie, vzťahy a cez tých ľudí prečítať. Čiže za mňa je to, a tak ako, cez ciest je veľa. Každá cesta vedie do Ríma, čiže ako keby k sebe, k Bohu, dovnútra. A každému je pravdepodobne nejako nadelené, teda cez to zdravie, alebo cez vzťahy, cez deti. A je to vlastne jedno kade. A tam, kde nás teda buď pritlačí ten život, keďže to nevnímame sami, tak sa nám to ukáže. A potom aj ako keby není otázka, že ako, lebo ono nás to núti ako. Buď začať sa hýbať, alebo začať viacej vody piť, alebo vybrať si iné potraviny, alebo teda prísť na to, že odkiaľ mi to ide mentálne, až čo to mentálne vytváram, čo to hovorím, všimať si, čo to hovorím. Je to to, čo chcem žiť, či čo chcem vytvoriť. A takto sa chcem v živote mať. Čiže za mňa cesta seba rozvoja ako takého mentálneho je istým spôsobom základ, um, lebo tak si viem predurčiť, čo chcem žiť. A v zmysle
všímať si, čo hovorím, čo komu hovorím, aby som to hovorila za seba, aby som to hovorila o sebe, aby som si všímala, čo mi podsúva myseľ, aby som si uvedomovala svoje emócie a formovala zo srdca, čo si prajem žiť, aby som to dokázala uvidieť, aby to nebolo, že myseľ, ego mi hovorí, toto urob, ale vnímať, že toto mi hovorí moje srdce a tady ma vedie a vnímať ho, očistiť ho a robiť tie kroky. Takže som to tak skrátke zo všetkých strán povedala, ale určite by som vedela aj konkrétne. Určite to rozoberieme, možno v ďalšom. Mm. Tu mi ešte naozaj prichádza, že počúvať sám seba presne, že ísť do toho vnútra, pretože ja vidím veľa ľudí, ktorí práve napríklad v tej práci, že dlho pôsobili a zrazu sú nešťastní, nevedia čo so sebou a nevedia sa akceptovať, nevedia prijať tú zmenu, ktorá sa im deje v podobe zmeny hodnotového systému a tým pádom aj zmeny potrieb. A potom sa potlačajú a trápia sa. A to je vlastne to vnútorné utrpenie. Sú nespokojní sami so sebou, sú frustrovaní a potom prichádzajú tie úzkosti, tie depresie, ten pocit vyhorenia. Je toho veľmi, veľmi veľa poslednú dobu a vždy je potrebné vlastne začať tým prijatím, že takto to momentálne mám a pustiť vlastne tie tlaky, ten odpor a to všetko, čo je za tým, čo to spôsobuje, napríklad strach z tej zmeny. Toto je veľmi kľúčové. Práve preto vytvárame ten priestor pre zmenu, ktorý je nesmierne dôležitý, aby sme vnímali, že zmena, alebo dá sa povedať aj neistota, je vlastne jediná istota v našom živote. Zmena je nepretržitá a deje sa nám. A pokiaľ budeme odmietať a potláčať, tak nám to nepomôže. Tak tá zmena je naozaj dôležitá. Zmena je vlastne život, je to ten pohyb. Aha. Áno, je to Mm. tak. Ja by som v tejto chvíli sa ti poďakovala za tento krátky rozhovor a verím tomu, že natočíme opäť niečo zaujímavé na budúce. Áno. Ďakujem pekne, Zori, a prajem ti príjemný deň. Krásny deň. Ahoj. Ahoj.